Milé sestry a milí bratia, pozdravujem vás dnes v prvú nedeľu po zjavení Krista Pána mudrcom. Som rád, že aj tieto chvíle môžeme stráviť spolu pri Božom slove a budeme premýšľať nad textom, ktorý máme napísaný v liste apoštola Pavla Rímskym v 12. kapitole. Budem čítať prvý verš. Prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje telá v živú, svätú, Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú službu Bohu. Asi mi všetci dáte za pravdu, že dnešná doba je skoro úplne už vizuálna. Všetko je hrané tak, aby to upútalo náš pohľad a oslovilo naše zmysly. Reklamy, opútavky na filmy a seriály, ktoré sa nám tam neustále myhajú. Keď chceme pozrieť nejaký film, stále nám tam vyskakuje dole nejaké okno, ktoré odpútava našu pozornosť. Reklamy, ktoré nám hodia do filmu v tých najexponovanejších a napínavejších cenách a úplne nás otupujú. Naše zmysly, naše city, videoklipy, vizuálne dokonalé efekty. Zoberme si len obyčajné letáky z obchodných reťazcov, ktoré máme plné schránky, ako sú prepracované. Športy, auta, make-up, mohli by sme pokračovať. Všetko dnes bombarduje naše zmysly, obrazy sa striedajú v rýchlom slede, aby sme nemali čas premýšľať a snažia sa nám tak dostať do podvedomia. A priznajme si, že tým, že žijeme v internetovej, vizuálnej, mediálnej dobe, veľmi ľahko sa necháme zmanipulovať, oklamať, rezignujeme. Vypneme mozog, zdravý sedliacky rozum a nechávame sa zabávať, prepožičiavame celému tomuto systému svoje ja, svoju podstatu, svoju osobnosť, svoje telá. Chceme prijať tú v úvodzovkách pravdu, že sme na tomto svete, aby sme si to užívali, zabávali sa, zarábali, mali sa ako s prepáčením prasce v žite, že na to všetko máme samozrejme právo, že v prvom rade sa musíme mať my dobre, o nás musí byť postarané, no a potom dobre aj ostatní. A tak na jednej strane človek úplne spohodlnil a zlenivel, užívame si, lebo však pomaly už všetko máme na dosah monitora počítača, stačí pár klikov. A na druhej strane sme sa vrhli na kult tela, posadnuto s krásou, zdravým životným štýlom a urobili sme si z toho božstvo. Potom z toho plynúce závislosti na veciach, kráse, alkohole či fajčení, pornografii či posadnutosti sexom berieme ako súčasť života a už to v podstate ani nikto nerieši. Naopak na všetko máme tú mantru, veď to tak všetci robia, veď tak sa dnes žije, no a čo to riešiš? A pripustiť, že sme sa vlastne stali otrokmi, tak to nám naša pýcha a zaľúbenosť do samých seba nedovolujú. Víste, že to vyspieval Jožo Ráš v jednej zo svojich piesní s textom Borisa Filana. Moje telo by stále jedlo, pilo a milovalo, len by sa hralo, dobre sa malo a stále si užívalo a všetko jemu málo. Geniálne vystihnutý kontext dnešnej doby. A ten text bol napísaný, nechcem klamať, pred 30 rokmi. A myslím, že dnes by sme si to mohli dať ako nálepku. Na druhej strane je ale len na našom rozhodnutí, keď trošku začneme rozmýšľať, ako budeme nakladať so svojím telom, s tým, čo nám bolo zverené. A teraz chcem hovoriť ku nám, kresťanom. A možno to posuniem v zmysle Pavlových slov do Efezu. Mali by sme si pripustiť, že sme v podstate otroci svojich žiadostí a vášní. Ja som preto zaváhal, lebo rozmýšľal, sme alebo sme boli? Vieme to rozlíšiť? Hovorí tam Pavel, rozmýšľajme nad týmto textom. Medzi nimi sme aj my všetci kedysi konali podľa žiadosti svojho tela. Keď sme žili podľa záľub tela a mysle a boli sme od prirodzenosti deťmi hnevu ako aj ostatní. Alebo ako píše Peter vo svojom druhom liste, sľubujú im slobodu, ale sami sú otrokmi skazy. Každý je zaiste otrokom toho, kto ho premohol. Prijať takú informáciu, že sme otroci svojich žiadostí, že sme vedení slúžiť otročiteľu, je veľmi ťažké.
Ja tú otázku si kladiem pred Bohom aj v tejto chvíli, Pane, tak ukáž mi, som otrok svojho tela, naozaj slúžim, naozaj, keď sa mám rozhodnúť, tak to telo skoro vždy vyhrá. A idem sa radšej vyspať a nebudem do pôstu, pôjdem sa najesť a aj tak tam pôjdem a aj tak to urobím a aj tak si to pozriem. A Pána Boha automaticky odsúvam na druhé miesto. Alebo keď vnímam a Boh mi hovorí, vieš čo, nepozeraj na ten film, nechoď do toho kina, nepozeraj ten časopis, nejedz teraz, lebo chcem byť s tebou v pôste. Kladieme si niekedy také otázky, kto vyhrá? Ďalej hovorí práve v tom liste do Efezu Pavel, aj vy ste boli mŕtvi vo svojich priestupkoch a hriechoch, v ktorých ste kedysi žili podľa ducha tohto sveta, podľa kniežaťa mocností, nadzemských mocností, ducha, ktorý teraz pôsobí v neposlušných synoch. A tu prichádzame naozaj k veľmi duchovnému levelu, nad ktorým by sme mali uvažovať. Za tým všetkým je knieža tohto sveta proste. Alebo spatríme Bohu a rozhodneme sa mu slúžiť aj svojim telom, lebo o tom dnes hovoríme. Alebo sme v moci kniežaťa tohto sveta, ktorý je tak dokonalý, tak rafinovaný, má to tak premyslené, že človek nevie, že je otrok. Naopak si myslí, že je úplne slobodný a užíva si. Ale je úplne zotročený. Preto je diabol najinteligentnejší nepriateľ a iba Božia pravda, Božie svetlo. Duch Svätý nám môže ukázať naozaj tú realitu môjho duchovného stavu. To je tiež ďalšia vec, ktorú by sme sa mali v modlitbe pýtať. Pane, som slobodný, viem, že som na strane víťaza. A tu prichádza Pavel v dnešnom texte, liste do Ríma, s takým zvláštnym naliehaním začína túto 12. kapitolu. Prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, alebo iný preklad pre všetky Božie milosrdenstva, ja vás prosím. Až naozaj tak veľmi sa do toho vkladá, keď čítame to aj v kontexte, je to neuveriteľné naliehanie. Vydávajte svoje tela. Tu sa len na chvíličku zastavím, pretože toto je naše rozhodnutie. My máme, hovorí to kresťanom. Neveriaci človek nemá šancu. Je pod mocou kniežaťa mocnosti ducha. To, čo sme čítali v liste Efeským 2. kapitole. Či to príjme alebo nie, je to duchovný fakt. Tam potom to pokračuje. Boh bohatý na zmilovanie pre svoju veľkú lásku, ktorou si nás zamiloval. Keď príde Duch Svätý, má moc vytrhnúť človeka z moci zla. Veď verím, že to počúvame, sme to zažili. Že môžeme o tom svedčiť. Ale teraz je na mne ako na kresťanovi so slobodnou voľou, ktorú mi Boh dal a absolútne rešpektuje. Čo s tým urobím? Či zareagujem na túto Pavlovú výzvu, na toto naliehanie? Prosím vás, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje telá. A tam ďalej hovorí, v živú, svätú Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú službu Bohu. Ale ja sa tu vrátim v liste Rímskym do 6. kapitoly. Kde Pavel, keď hovorí o hriechu, a sú to veľmi ťažké kapitoly, odporúčam si ich prečítať, možno práve tú 6. A tam hovorí v 12. verši, ani svoje údy nevydávajte hriechu za nástroje neprávosti, ale oddajte sa Bohu ako tí, čo vstali z mŕtvych a žijú, a svoje údy vydávajte Bohu za nástroje spravodlivosti. To je moje rozhodnutie. Boh mi dáva silu to urobiť, moc Ducha Svätého, nadprirodzenú silu, lebo ja zo svojej vlastnej moci zlyhám. Proste som zlyhávač. Ale keď do toho vstúpi Duch Svätý, zrazu poviem, Pane, tu je moje telo. Aj moje telo, nielen moje modlitby, moja duša, môj duch. Tu som fyzicky ja. Kam chceš, aby som išiel? A v 6. kapitole, v 19. verši hovorím ľudským spôsobom pre slabosť vášho tela. Veď ako ste odovzdávali svoje údy do služby nečistote a neprávosti na páchanie neprávosti, to bol na starý Adam. Tak teraz odovzdajte svoje údy do služby spravodlivosti na posvetenie. Krásny verš, ktorý úplne korešponduje s tým, čo Pavel hovorí tu v 12. kapitole. A tu prichádzam k tomu veršu len v niekoľkých myšlienkach. Koľký sme ochotní vydať svoje tela do Božej služby? Teraz možno sa môžeme, keď skončíme modliť, naozaj, a to je vážna modlitba, lebo jedna vec sú slova a druhá vec, keď Boh príde a zoberie nás za slovo. Naozaj, dávaš mi svoje telo, môžem použiť teba, tvoju osobnosť. A tam hovorí Pavel v takých niekoľkých krásnych dôrazoch. Vydávajte svoje telá
A naozaj nemyslí nič duchovné, ale tie naše fyzické telá v živú. Živú je pre mňa naozaj praktickú službu. To neznamená sedieť v kostole, to nie je žiadna obeť. No, idem do kostola v nedeľu, ja som doma. Alebo si vypočujem teraz na internete bohoslúžby a mám to vybavené. To je čo? Vysmievame sa Bohu. Živú, praktickú a aj v tejto dobe. Aspoň naozaj fyzicky sa môžeme modliť, keď už sme zatvorení. Ale Boh, keď chceme, dá nám dosť praktickej služby od núdznych po deti dorast, svojich susedov, svoju rodinu. Bohate tých priestorov, tých možností na praktickú službu je okolo nás. Až zúfalo veľa. Ako Ježiš hovorí, pozdvihnite oči k žatve, tak málo je pracovníkov, tak veľa je žatvy. Tak veľa. Živú potom dáva veľký dôraz zvláštne svetu. Svetu. Vydávajme naše tela v svetú obeť. A verím, že rozumieme slovíčku svätý, oddelený od tohto sveta, od žiadosti, od hodnôt, od zábavy, Boh nepríjme špinavé veci. Keď sme plní hodnôt tohto sveta, naša hlava, naše srdce, naše túžby, naša duša, sme nepoužiteľní. Sme ako špinavé hrnce. A nič s tým nerobíme. Nedá svoje požehnanie na špinavé veci, na myšlienky, na skutky. Potom nám uniká podstata, že Boh je naozaj dobrý, vieme to hlavou, počujeme to z kázni, pritakáme, lajkneme, ale môžeme povedať, áno, prežívam to, je to bytostne vo mne vpísané, možno aj v tejto ťažkej dobe bolesti, utrpenia, strachu. Áno, Pane, viem, že si dobrý. Cítim to, žijem s Tebou, zjavuješ mi svoju svätú prítomnosť. Tam je to krásne. Pavel opisuje v v 2. liste do Korintu, známa 6. kapitola, neťahajte cudzie jarmo s neveriacimi, veď čo má spravodlivosť spoločné s neprávosťou? A aké spoločenstvo má svetlo s tmou? Aký súlad Krista s Beliálom? Aký má podiel veriaci s neveriaci? Ako patrí k sebe Boží chrám a modli? A my sme predsa chrám živého Boha, ako hovorí Boh. Budem v nich prebývať, medzi nimi sa prechádzať, budem im Bohom a oni budú mojim ľudom. A toto je dôležité, ten 17. verš. Preto vidíte spomedzi nich a oddelte sa, hovorí Pán. Nečistého sa nedotýkajte, ja vás príjmem. Opäť veľký dôraz na to, že to je naše rozhodnutie a že to je to, čo máme urobiť my. A tak sa posvetiť, oddeliť, Pane, tu som. Naozaj nechcem vstupovať do nečistých vecí. Zastav ma, upozorni ma cez svedomie, cez ľudí, cez písmo. A už je to všetko spojené s tým dôležitým slovičkom, ktoré tam nasleduje. Vydávajte svoje tela v živú, svätú, Bohu príjemnú obeť. Áno, obeť vždy niečo stojí. A chcem Bohu niečo obetovať, musí to pre mňa znamenať, že to pocítim. Či ide o finančnú obeť desiatkov, a či ide o obeť svojho času. Proste týždeň, Pane, budem ťa viac hľadať a modliť sa. Budem sa postiť, to znamená, nebudem jesť, ale v tom čase budem s Tebou, zavriem sa v izbe, dohodnem sa s rodinou a budem pred Božou tvárou. Alebo obeť služby. Musím niečo obetovať, priniesť na oltár seba. Pane, tu som, ja nepatrím sebe. Boh je pánom nad môjim životom a zajtra povie, dosť, milý zlatý, končíš. A bude so mnou účtovať a tie hrivny, ktoré mi boli zverené, čo mu dám? Predkladaj mi Bohu príjemnú, dôležitú obeť. Žiadna teória nech to nie je pre nás, ani zbožné frázy. Rozmýšľajme, čo sme ochotní Bohu obetovať a kostol v nedeľu to nie je, prepáčte. Obeť vždy niečo stojí. Boh nám obetoval to najvzácnejšie svojho syna. Na záver toho textu, ktorý to všetko tak krásne zaklincúva, prosím vás teda, bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje tela v živú, svätú, Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú službu Božiu. Opäť rozmýšľajme. To nie je slepá viera, to nie je žiadny fanatizmus, ako nám možno chcú niektorí nahovoriť. Je to rozumná bohoslužba. Rozmýšľam nad tým, ale moje rozmýšľanie vedie k absolútnej pokore a k poslušnosti Božiemu slovu. Pane, ja Ti úplne dôverujem. Ja Ti chcem slúžiť tým, či si mi dal. A v tejto chvíli, aj pri naliehaní Pavlovom v tomto verši, Páne, tu je
moje telo. Ak povieš, aby som sa pokoril, ak povieš, aby som sa obetoval, ak povieš, aby som sa odpojil od určitých vecí a tak ti dal do služby, svoje telo je tvoje. Máme sa rozumne o svoje tela starať. Od stravy, po cvičenie, po spánok, po to všetko, čo je normálne a zdravé, veď rozmýšľame. Ale preto sa mám o svoje telo starať, aby som ho mohol vydať Bohu na jeho slávu a česť. A tak nám, drahé sestry a milí bratia, naozaj zo srdca prajem, aby sme svoje tela vydávali do služby nášmu svätému Bohu. Aby to bolo pre nás naozaj oddelené a posvetené. Aby to bolo Bohu príjemné. Keď milujem ľudí, robím veci, ktoré sú im príjemné. Robme tak veci, aby boli Bohu príjemné. A Duch Svätý nás povedie v múdrosti a dá nám rozlíšiť, že toto je zlé, choď od toho preč, uteč, lebo to je lákanie diabla. A toto je Bohu príjemné. Žehnám nám, aby sme tak prežili celý týždeň, ktorý je pred nami, s modlitbou, keď sa ráno zobudíme. Pane, tu je moja duša, môj duch, moja myseľ a aj moje telo. Ja ti to dávam do služby. Chvála a sláva Bohu. Amen. Modlíme sa. Áno, drahý Pane, na jednej strane sa o tom ľahko káže a na druhej strane je niečo úplne iné, keď nás požiadaš, aby sme ti dali svoje tela. Možno len v zmysle, aby sme sa možno trošku uskromnili. Možno boli ochotní viac dávať. Možno sa viac venovali iným. Tých možno je veľmi veľa. Každý žijeme v nejakom prostredí, obklopený nejakými ľuďmi, v nejakej službe. Ukáž, Pane, či prevláda v našom živote lenivosť, pohodlie a je to také ľahké do toho sklznúť, hlavne keď sme doma viac zatvorení. A menej môžeme chodiť von. Alebo viac povoľujeme svojmu telu tým, že púšťame si do mysle, do hlavy rôzne veci z televízora, ktoré sa tebe nepáčia. A nie je to príjemná služba, ale naopak. Tak nás veď Duchom Svätým do múdrosti, do rozumnosti oddeliť sa od hodnôt tohto sveta a prijať to, čo je tebe milé, tebe dobré a tebe na posvetenie. Amen. A tak príjmite požehnanie. Nech teda Boží pokoj, ktorý prevyšuje každý rozum, chráni naše srdcia a mysle. Nech ich hájí Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, požehnanom na veky vekov. Amen.